Domov sociálnych služieb Synomia zo Žiliny zorganizoval už 7. ročník podujatia Žilinský Oskar. Súťažnej prehliadky dramatického, hudobného, speváckeho a tanečného umenia sa zúčastnilo 16 zariadení sociálnych služieb v pôsobnosti kraja. Pripravovali sme sa samozrejme ako ostatní účastníci tým, že sme nacvičovali divadielko, robili si kostýmy a potom zase sme sa snažili organizačne zabezpečiť priestor, vlastne aby nikomu nič nechýbalo. Klienti ukázali svoj talent na doskách Mestského divadla v Žiline. Tie vystúpenia jednotlivých klientov z domov sociálnych služieb Žilinského samosprávneho kraja sú čoraz prepracovanejšie a vidieť obrovskú radosť tých klientov, ktorí to mnohí pripravujú rok. Porota už tradične hodnotila najlepšie vystúpenia. Diplom za najlepší námet získal domov Tau Turie, najlepší herecký výkon predstavili klienti domova Synomia zo Žiliny, hlavnú cenu za najlepšie predstavenie získalo zariadenie Harmónia zo Žiliny, ocenené boli aj výkony domovov Fantázia z Kisúc a Meta z Martina.